Ideme sa pozrieť do nejakého opustenia chaty. Neviem, či sa dostaneme dnu, uvidíme. Ešte neviem, či sa dá dostať dnu. Ideme to pozrieť. Tu vidno bazén. Elektrika už nefunguje. Nachádzame sa v saune. Sú noviny. 23.7.2009. Nový čas, tiež 23.7.2009. Sú to ešte nejaké pozostatky. Papuče. Celkom zaujímavé miesto. Pozrieme sa do skrine. Je tu ohrievač. Noviny z roku 2009 som našiel. Ďalšia miestnosť. Myslíte, že tie veci sú pôvodné? Či tu niekto teraz prespával? Je pôvodné. Teda to, čo v tom kufri, čo boli, boli v azbuke písané. Aha. Ďalšie noviny som našiel. 2009, všetko je z 2009. A tu mali asi takí polovníci, bo to sú aj terče. Prvé miestnosti. Sa nachádza kufor. S svojimi vecami. Po rusky. Nejaké CDčko. Nič nie je napísané. Sú to ešte nejaké videokazety. Všetko je písané po rusky. Natáčky. Vyzerá to tak, že veci sú pôvodné z roku 2009. A srdce príte. Čo? Aha, od tých chatiek? Sú kľúče, či to nie je od tých chatiek vonku. Môže byť kuchyňa. Kokos, to je ešte víno. Víno Nitra 2008. Trošku ešte na spodku je. Rýchlovárna tenvíca. Mikrovlnka. Zase raz. Ďalšie zaujímavé miesto plných vecí. Podľa toho, čo tu vidíme, to vyzerá, že je to opustené od roku 2009. No, nemám presnejšie informácie. Ty kokos, čo to je? Áno. Ó, tak to hej. Ja si vás buke Bibliu. Hej, aha, tu máš? Jaj. Takže to bol aj bar, hej, že to len taká malá chatka, ty kokos. Gambrinus. Tento krát vám nemôžem povedať, kde som, lebo ani sám neviem, kde som. Aha, pokladňa. Samozrejme, že kto tu bol, tak pokladňu už vypáčil. Pokladňu šla prvá. Rozobrata. Ale tam boli doma ešte vína, akože polka odpité, ale z 2008. Toto je celé. Ale halo, že všetko je v azbuke napísané, ne? Aj palenka dajaká. Skončíme ako ten vína. Televízor. To je kožušina, neviem z čoho. Ty kokos, dobre miesto. Ty kokos, noviny z roku 1938. Šachový týždeň v Praze dne 16. června 1938. Tu je asi fotka tej chaty, kde sme. Spolahovanie riek. Ďalšia miestnosť. Je tiež kopec veci. Je tu starý videorekorder ešte s filmom Asterix a Kleopatra. Tu je nejaká ešpezetko. Je to celkom dosť veci. Toto je čo? O, fax? Modem. Modem. Modem, hej. A to je ďalšia Biblia. Children's Bible. Aha, taká decka. Ďalší plagát z roku 2009.
Môžem sa pozrieť dole, bo tam budú nejaké pivnice alebo sklady. Povedzme, to dosť rozhádzame. Kozak. Ó, čo vidím? Pozostatky z Kalčeta. Dole to vyzerá, že bola tiež nejaká krčmička. Tu je grill. Tu bolo stadel pravdepodobne. Vydávali nejaké pivečko. O, tu je kotolna, nejaká pec. Toto je jedno z mála miest, ktoré je dlho opustené, je v dosť dobrom stave. Takže som rád za toto miesto veľmi. To za čo mohlo byť? Kotolna? Tiež dáka? No, ťažko povedať. Balčík. Nejaký spánsky sklad môže byť. Hej, lebo aj tam som videl v skrini veľa vecí, tak na održbu. Aha, to je na kapustu, ne? Hey, boiler tu je, na vodu teplú. Upozornenie pri vstupe do chaty, použite prezovky. Máš prezovky? Jasné, si šili nové dvere, bezpečnosť. Čo? Halo, saj. Idem sa pozrieť na najvyššie poschode. Sú nejaké ešte pekné obrazy. Tu boli miestnosti na ubytovanie. Sú to ešte posiele, prezločené. Myslím si, že každá izba bude vyzerať podobne. Je zaujímavé, že je to opustené už roky a je to stále ešte posteľné prádlo. Izby vyzerajú všetky rovnako, takže som nešiel pozrieť úplne všetky. Ideme ďalej. Veľmi zaujímavý objekt. Malo kedy sa na Slovensku nájde také dačo dobré. Dobre. To je nejaká väčšia izba. Tu by sa tiež dalo, ste v lete prespať. Kotulna, hej. Také emergency by sa dalo, jasne. Vymeníš prádlo. Pohode. Uvidím starú telku. Myslím, že bude hodne stará. Ďalšia z izieb. Tu už niekto vylamoval dvere. Prvý vandáli vylamia všetko, čo sa dá. No, nič tu nie je zaujímavé, len ďalšia z izieb. A tu ešte nový sprchový kút. Toto je prerobené. Nemôže byť dlho opustené. Ale všade sú noviny z roku 2009, aj tu. Idem sa pozrieť úplne hore na poválu. Podľa mňa to nebude nič zaujímavé. Izby ďalšie, ale treba preskúmať všetko. Tu sú ešte nejaké napísy od ľudí. 96 rok. 2002. Naposledy to vidím. Fajná izbička, plná hoviem. Od myši. Vonku to vyzerá. V pohode, nevidím nikoho. Tá, môže to byť taký od 2009. To je nejaký kameň. Punk's not dead. Bude to nejaký pankáči predo mnou. Vonku vidno bazén. Nejaká mapka mestských pamiatok. Na zemi je ešte stará basketbalka. Tieto chatky patria k tej hlavnej chate. Niektoré sú otvorené, niektoré nie. Nemá význam chodiť do každej chaty, lebo všetko bolo vyzerať rovnako. Bolo staneš po noše. Tu spal Mišo, ožratý jak prase. No, staste ma dostali. Za mnou sa nachádza viacero chatiek, no nemá význam do nich chodiť, keďže každá vyzerá rovnako, ako ste videli pred chvíľou. Tak som vám ukázal aspoň jedno. Ak sa vám toto video z opustené chaty páčilo, zanechajte like, dajte odber a o týždeň uvidíte nové video. Čaute.